No a tak som tu zase s takouto krásou. No povedzme si niečo o tom. Je tam momentálne chybné riadenie. Hučí tam nejaké ložiskové riadenie pri otáčaní kolesa, elektromotor alebo ložiska na hrebeňovke. Tak zákazník sa rozhodol, lebo repas je pomerne dosť drahý. Nerobí to každý. A čaká sa na to týždeň alebo koľko mi to vraveli. Treba poslať riadenie, auto musí byť bez riadenia na zdvíhaku. Tak zákazník išiel cestou, že objedná z vrakoviska, že vraj z nejakých autodielov, neviem čo to je. Nejaká schránková firma mi povedal. To je taký parádny red flag. No, objednal riadenie prišlo. Parádne. Všetko pekne zablombované, nič sa tam nedá rozoberať, na žiadosť od nich, aby boli im poslané fotky, chybové hlásenia a tak ďalej, aby sme mohli skúsiť vymeniť snímač natočenia volantovky. No, takže toto riadenie z vrakoviska, pravdepodobne je to z nejakého buraného auta, lebo tieto riadenia majú strašne veľa závad. Že vraj nie, ale náhodou som sa dostal podľa čísla riadenia na americké fóra a tam som sa dozvedel, že do týchto snímačov väčšinou zatekala voda, tak oni ich potom menili za nejaké inovované v rámci záruky od automobilky. Ale poďme k tomuto. Nahodil som tam riadenie. Riadenie teoreticky funguje, len strašne šklbe. S komunikáciou tým predávajúcim, ktorý predával toto riadenie, sme mu poslali fotky, ako som spomínal pred chvíľou, plus chybové hlásenie. Bolo tam, myslím, že C200D, pomočka 62, také nejaké chybové hlásenie. A to znamená, že je chybná komunikácia medzi týmto snímačom natočenia elektromotora, respektíve snímača otáčok elektromotora a týmto snímačom. Tento snímač sme vymenili za ten pôvodný, čo je v aute. Ten je určite v poriadku, lebo to riadenie funguje. Tam funguje aj tento snímač. Len to vydáva strašné zvuky pri točení. No, toto sme vymenili, lenže závada táto konkrétne zmizla, ale objavila sa už druhá táto. Už tam nie je chyba komunikácie, ale len chyba tohto snímaču natočenia alebo otáčok elektromotora. Takže teraz čakáme, ako sa k tomu vyjadria. Rieši si to sám zákazník. Riadenie stálo, myslím, že nejakých 480 € toto. Veľmi ťažko sa momentálne zháňa. Na vrakoviskách ho nemajú, nikto to nerepasuje a tak dále a tak dále. Nové stojí, myslím, že 1800 €. A repasované tam, to ani neviem, jednoducho nové, priamo od predajcu náhradných dielov, myslím, okolo 1800 € originál, ale to je cena toho auta. Takže tak čakáme na vyjadrenie, či predajca vráti peniaze, a keď vráti peniaze, tak sa vymontuje z auta zase, lebo som ho tam musel znova namontovať, dvojitá robota, tretíkrát to znova budem demontovať, keď pôjde na repas. A no, je tam riadenie čisto zatiaľ bez elektriky, je nápravnica dotiahnutá, tak plážo, prakticky len, aby sme to presunuli na druhý zdvih, a keď sa odtiaľ to vytiahne motor znova. K tomuto autu sa už fakt vyjadrovať nebudem. Takže tak. Hold. Vrakovisko nikdy nesklame, je to hob alebo trop. A to nehovorím ešte o tom, aby som nezabudol. Konektory. Chýbajú tam plasty, chýbajú tam poistky aj tu. Tu je poistka a tu je ešte taký veľký plast, ktorý chráni káble. A tu takisto chýba poistka. Takže tak. Niekde muselo buď ležať vonku, zatekla do ňoho voda, do toho snímača, alebo niečo sa tam jednoducho udialo. Alebo je to ešte po autohavárii. To auto, z ktorého to bolo demontované. Tak ideme sa trápiť ďalej, čakáme na vyjadrenie, aby sme toto neinvestovali plno peňazí. Tak, ideme sa trápiť.